Čaute, zdraví vás. Zdraví vás ujebaný Vajnat. Veľká hlava Cirová vyjebaná. Neviem, či poznáš seriál Rick and Morty, ak nie, isto si ho pozrie, je to pecka. Vrelo doporučujem. Nechali sme sa inšpirovať jednou super scénkou, tu. Predtým, ako budeš pokračovať ďalej, pretože je to dosť dobré. Run. Dobrý deň, vítajte v McDonald's. Áno? Halo? Prosím vás, prejdite si preč odtiaľ, pokiaľ mi idete robiť sprostosť.